Čaute všetci, ja vás tu víta pri ďalšom pokračovaní mini-hier s Dnes som tu s pánom Gamerom. Čau, Gamer! Ahoj, zdravím všetkých Gamerovce a Gamerovkeňa. A s pánom Kellom! Čau, to kelo. A my sme už konečne vyrástli na Gamerovom videu sme boli maličky. A už keď sme dospeli, tak poďme si tiež zahrať toho murdera. A uvidíme teraz, kto bude ten lepší, Kellouši. Akvárium! Telo? To je Darwin. Gamer, to, je, to, je ten, to je ten, čo ma sežral? Áno. Fú, som ne a nedoskočil. To, to, nikto nevidel vtedy, myslím, že sa to nepoužil, ten záber. No, ja vždycky vystrihnu. <laughs> ja som nezaujímavý človek. <gasps> Ale niekto mi píše, čo Gamer. Čau. Vyzerá <laughs> cool, ja mám rád túto mapu. Vyzerá hrozne cool a vždycky trvá hrozne len chvíľku, pretože vždycky niekto zabije murdera hneď na začiatku ja ťa nezabijem, neboj sa. <laughs> Dík. Dík, ocením. Ale ty mňa? Lebo znova nikto nezomrel. <sík> to samý. Zatím nezomrel. nikto neumíra. Kelo? Pre, prečo nezberáš goldy? What? Čo? Nechceš mi niečo povedať? Ja som si práve kúpil počnú na oslepenie. Si si istý? Jo. No dobre. Ale zatiaľ nikto nezomrel. Toto je moja taktika vždy. <laughs> jako, a tá ta tvoja taktika vždy, vždy trvá Takže že už je minúta a potom začneš zabíjať všetky na voko. Však dobre, to musí byť. Musím pomaličky. Dělá, už je nic pritom je vrah. Ale fakt zatiaľ nikto nezomrel. No, no neumrel, no. Tu sa fakt otvára u nejaké tieto ešte. Hele, ono, když... No, detektiv umrel. Dobre. Mm -hmm. Ty brdo, tak ten sa teraz rozbehol. Kamaríde. <hým>, a chcete říct, kto bol detektív? Ty? ty? Jak to víte? <laughs> <laughs> um, že Ale si... ten žralok je pekný, ak sa tady na ne dívam, akorát by mi Ja som to vedel, že si to, ty kelo, poď sem! Teda, nechod sem, nechod sem, nechod sem. Kelo, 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 kelo. A kde je môj look, když som umřel v tej vodě? Kelo? Áno? Tu je slepá cesta? Nie, nie je tu slepá cesta. KELO, NECHOD TAM! To je kelo. Neboj sa,

Kelo ja neviem, kde si. Ja neviem, kde si. Ja sa tam ide. Ja to ja to. Kalo, kde si? Kavo, nie, že tu teraz asasinsky na mňa skočí, že... No, frasa vedľa. Ja si kúkam na Kela, co teďko delá. Ne! Mm. Oh, to bolo tesný. Ačkaj, Kela uši. Ok, kelo to si asi nakoniec. Ste ešte, koľký sú ľudia? Štyria, ja. ku. Okay, cool. <laughs> no poď! Nehodíš cez sklo. A ty neprestredíš cez sklo. Kde, kde On... Ježi, on sa mi schoval niekde. Kde je? Ja ho nevidím. To hráš teraz len. Ne, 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 fakt si sa mi stratil. Dúfam, že aj ja tebe. Ja viac menej. Poď, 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 budú za chvíľu dva. Dva mm -hmm. šípy. Nesikela uši. Poď, tatínkovi, mm -hmm. poď. Nejdem.

No teďka sa to spavnulo, teď! Ja som hlupý! <laughs> Proč si skočil, když tam bola díra? Ja som myslel, že sa to spavne naspäť, lebo mne sa odpočítalo a to sa mi odpočítalo, to sa mi refrašovalo to, že môžem hodiť meč a ja som myslel, že sa to odpočítava, keď ho to spavne naspäť. <laughs> Kámo, vieš, že som ja urobil chybu? Takový kde? ten moment, keď si spletneš počty. Že, že, že bol si blízko mňa a ja som začal naťahovať luk. Že stačilo <laughs> iba kliknúť. Ja. Ah, ale ah, ja som myslel, že ma neuvidíš Ja sa otočím, ťa strelím A netrafil som sa prvým šípom Ty si myslel, že ja teba neuvidím Ja som bol hore, ja som tam videl Teda ľudí. ja som dúfal, že ja, ty jo. ma uvidíš Ale budeš si myslieť, že ja som ťa nevidel chápeš. bych bol ja detektív <laughs> Ale si murder Nie, tu v předchozí hru som myslel víš. Ja mám lagy Kolo máš slabý počítač Teraz si skôr myslíš, že to je internetný. Ja mám slabé, počítaš ma dobre. Tu je mŕtvoľa. Jemr? Nechceš mi niečo povedať? Je, neviem, neviem, ale naposledy keby som bol detektív a hneď na to niekto umrl. Není to vôbec podozrivé. <laughs> Kámo. Kámo, teraz, teraz hodí po mne. Ty brňo, ako som sa zlákol toho, čo spoza mňa vybehol. To si robíš srandu, ja, že to je ten meč. To je mm. mm -hmm. <laughs> hmm, ja som nečakal, že ma to unesie. Ne! Si mŕtvy, že? Unieslo ťa to rovno k Murdrovi. Nie, mňa to unieslo a Murder priletel za mnou, doslova. Takže... im? Keď, keď si bol takto ticho, tak to znamená, že Gamer je fakt Murder. Lebo toto si pamätám už z minulej tejto, si to tak Myslíš tak, je to ako, že som rozprával a hneď som bol ticho a potom som nerozprával do, asi tak 30 sekúnd, jak teraz? Áno, áno. To je náhoda, javo. Vidíš? Bola to náhoda. Ten typek je tady a ja mám a šíp a teďka ho zabít. Ale no, nice. sme ale bol rychlejší ten detektiv vedľa mňa, my sme by střelili po sobě, videl ste? Ty brdo, takže ja som sa vyhýbal gamerovi a ten čo išiel oproti mňa má tam švácov. No on ti naproti, doslova. Ja, jajme. Čo si smrti naproti, to je tak, když nevěříš kamarátom, víš. No, no, pri tejto mape nemôžem veriť nikomu, mám pocit. Najskôr mi kelo pri tejto mape povie, že skoč do vody, však pohoda. Potom gamer príde za mňou na loďku. To sú ľudia všetko hry ah, zo, ja od Gamera, takže kto nevidel, pozrite. A co ďavo, už neveríš? Kamo, pri tejto mape <laughs> nikomu ja neverím. Toto je taká ja mapa. sem. Kom tu papa. Kom tu keľ papa. Ja už na tú loďa nejdem, pretože dvakrát som tam bol, dvakrát som zahúčal v minulosti. <laughs> nie, som... nie, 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 Raz si tam bol a zahúčal, keď tá gamer zahlošil, ale ešte predtým si tam chcel ísť, ale nevedel ako a za zau... <sík> A za to môžem zase ja. A dobrý deň. Ja Serus! To by bola taká sranda, keby teraz na teba skočil. Kamo. A, a ty asas... by si ma zabil. <sík> asasinské pohyby neskúšaj. Ja viem si murder, to by ma stalo živé. <sík> <sík> hm. Som pri dedinčanoch, nedá sa to mi a Dobrý deň, pane ah, gamer, ak, so, ak náhodou umrem gamer, e, teda ja ho takto zvážam do jo? Ešte stále ma vidí, ešte stále som ho dohľad, nie? Je. Je, je to on, je to on, je to on. Je to on, nezomrel nikto za ten čas. To neznamená, že... To... Jak ako nezomraš, ak to sú traja ľudia mŕtvi? Sledujem ťa. Ja, Javo, nechceš sa nám niečomu priznať? Nie, ja to sledujem. bude tebo. No, isto. <laughs> <laughs> Počkaj, hovorím. <laughs> <ja, laughs> ja. A týka přijde k tomu praseťa a zabije ho. <laughs> Kilo? Javo? No? Ja dúfam, ja, ja, čo od vás. Dobre, bež. <laughs> Počkaj, ja zoberem, ja potrebujem dva tieto a... gamery Gamerik, ideš, dole. <laughs> Ne, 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 ja, ne, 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 ne. Jedna vec sa mi páči, jak sme, jak sme sa evolvovali v tejto hre. Ne, trafil som Je to gamer, že? Ja nejsem vrah, ty blás. Ne. Ja nejsem vrah. Tak ne. <laughs> si Jovo. tam ale pekne dahať, by dva vystresovaní chudáci. Ja tady stojím na výšte, jak som vrah. A nikoho si nezabil zatiaľ. Ne? Keľo, ak budeš počítať. Kamu, toľko mrkno počuť... som cez toho našiel. Ne! Ja som to vedel. Je to gamer? No, typujem podľa toho mlčania, že áno. Neviem. Ale zistujem, že môj mikrofón nejako štrajkuje. Aj, kde ste hoši, kde ste? To som si musím pozrieť. Hent! Ja, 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 ja vidím aj to je dobré. Ticho! To vím, že sa spavnujú Goldy, vieš, tak tu behám. Jo, jo, jo. Prezni, tam nestrel do no. Máš tie. Máš pekné slipy. Nehaj ma. si. Hm. A teraz tu to naproti mi gamer vybehne a budem žať. Čkajme. Gold. Máš ešte gamerik 4. štyroch. Nestrila po mne týma, Gor. <laughs> Počkaj, oni sa navzajom vytúču. Vy je bo gamer. Ja ho ticho. I'm very, very sneaky. sneaky. A hej, to Dobre. Ja ho si umrel. Gamer máš 30 sekúnd, makaj. <laughs> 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 Keľu, měli by sme sa se sejít. Aha, mne sa nechce nejako zrazu. Tak čo hodič. Dobre, stratíme sa na tej plťke uprostred, tam jak sú tí dvaja. <laughs> a tam, kde Kelo s Lukom už bude mieriť na tú plťku. Viem, 30 sekúnd. A jem Zia Sniper. <laughs> <A> <Ja! laughs> Ja som netrafil, ale ten typek vedľa mňa jo. Káva z druhého krála, Dobre, no, tak dobré, ale dobré. Ale tam hrozne ťažká, to sú lidi zalezlí třeba nahoře čau, čau, čau. A, a, tam sa hrozne, no jasne. <laughs> Proste tam, tam, máš tajný jako cesty nahoře, víš, okolo tých baráků a tam sa hrozne byl bieleze a hromada lidí tam je třeba v, ru, v rožku a shiftuje, víš, a tak. Mm -hmm. ne, vôbec som tam nebol zalezený, gamer. Na to ani nevysl. Tak si zopakujeme znova túto mapu. Ja, dáme bol, bol, Bola celkom zaujímavá. Ale ja som ešte nebol murder. Mne sa to, to laguje. Tak bys mohol byť aj, co? No, mohol, ale... <laughs> ale nie je. Som... Ne, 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 ne. Je, yeah. je, Ne, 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 ne. Yeah. Počkaj, tu sa niekto zabíja. <laughs> Jaký sadista. Dobrý deň, mister. Kelo, pozeral som sa na teba práve. Je to ten Iron Man. Je to Spider-Man. Či Spider-Man. Spider-Man. Je to, to Spider-Man Spider Spider to... Spider z posledného Avengers of Infinity. Gamerick, je to on. Je to on. Musíš ho zabiť. Spider-Man. Áno. Sp Spuderman. Je to on. Ja som práve keľa sledoval, že či, či náhodou niekoho nezabije a zrazu on ostal. Ja len, Dobrý deň, Mr. Spi... <laughs> Rýchlo, musím nejaké goldy. kamo ale ten sa rozbehol. Ja, ide tvojím smerom, bacha na to. Mojím? Aha. To je zle, to je zle. Ja idem akože za ním a videl som akože kam si tekal, ale neviem, kde si zmizol, takže ja to je už niekto iný. Dobre. Mr. Spuderman vedľa a Mr. Spuderman trafil ste. Ja bol bacha zdraj, bež, bež, jak by ťa Spiderman naháňal. Kamo, je za mnou, je za mnou. Dosť blízko. Ale ešte pre, za tebou je prasa, takže ja bol po, po ňom. Ja ho zabi, ho, ho, zabij, zabij, zabij ho. Zabô, ide, zabô. ide hore. Kamo, I potrebujem. Išiel hore niekam. vieš čo je na, na figu? Ja že... ho zdrhaj! Ja, ja ho ne? vidím ho. Áááá, oh, som! on te zabil, kouký? Á, nic. <laughs> Kamo, ja som práve išiel posledný gold zobrať a išiel som to natiahnuť a medzi tým ho hodil. A... Ah. Si to moc zrašoval. mal si radšej počkať. Nie, ja som myslel, že budem skôr pri tom golde, však aj ne, som bol, mal si, ale... Mal si, si radšej počkať, alebo stlačiť ten mostík, ale to by si aj tak nestihnul, Fuh. ten most by si nestihol otvoriť. On, on ho hodil Ja som pán detektív. To fakt? Je to po zra... tebou! Po tebou gamer, po tebou! Teraz! Nice! <laughs> Krásne! Ja som taký, ako to, tu dělal. Dobre, <laughs> Dobre <laughs> Game Boy, ide, ide ti to za toho detektíva. Z Game Boy, čo, skaré, teda dobré. Ja preto, lebo už som bol murder a to mám akože svoj limit na dva týždne. <laughs> a ja som čo? Ja som, neni mŕtvy. <laughs> Ty vole. <laughs> <laughs> ja, som, ja som čo? Ja som, neni mŕtvy. <laughs> <laughs> proste, your rola is, není si mŕtvy <laughs> ja som práve skákal ponad Darvina Vieš, a... ja, tak to preto. A preto... Daj môžu vypiť na tú plošinku, ako som zistil minulé kolo. To fakt? No však preto som tam umrel. No, a ja no, zase to je ten Spider-Man. Isto? A Ej! ja som bol detektív. Nice. No. <laughs> no, si dal jenom jeden kill. Ja si měl 4% šanci na detektiva. Kámo, Daj, 20. ty Daj, ty si hotový detektiv. A nebol to už, Iron Man. Už od narození, ty jo. Detektivský PS brášku. A ah, úplne prvá mapa. No zase, 3%, tak ještě víň. Kámo, Kámo já, ja mám 26 a 20. Oh. Pff. Já jsem mohla... ho... A som, a som Klasika. Teď vám musíme preventivně teďka zabiť, to byly moc veľkí pravdepodobnosti. E, jasné. Pre istotu nikdy nevieš. Musíme to brať takouto šta štandardnou technikou. Najskôr zabij, potom sa pýtaj. <laughs> Najskôr zabij, potom sa pýtaj. Ja. Funguje takmer vždy. Dobre. Okej, okay, to som nebol Ja. Ani to. A čo si bol? Ani to z toho. Uú, dobrý deň! Môžem tu s vami zostať? Ďakujem. Goldík jeden, goldík druhý. Jako tu, keď niekto z nás zemre, tak zemreme šeca. Kamo, ale strašne veľa ľudí je tu. Ne, to oh, si dosť no, rádu, to odkiaľ on yes. vedel, že Čavo. som to ja. Ďavo, ďavo, ďavo. Kámo, ja som vedel, že ťa musíme preventívne zabítať. <laughs> Ale odkiaľ to on vedel? Však som to ich víc? na vecku zabil. Mr. Magie? Ločky Italiano. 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 <laughs> poďme na to, poďme si zaplávať. -da -da. No, čau. Dobrý deň. Máte chrén? Добрый день, Сом то я, Сом то я, Детектив. Покажу тебе мою тайну с крыши. Ты, Камо, Тут кто-то замирает. Пать. Тут кто-то замирает, бы ja, Это враг. Я? Я видел тебя, Как си... tú ne nevinnú ržovú. ide hore k tebe. Gamerbacha ide hore k tebe po schodoch. Ako som tam To bol detektív. To sa nehra toto. Nice. Mamo, tak si ma teraz dostal. To jo, a, to jo. Opäť nič. <laughs> OK, priatelia, tak sme na konci dnešných a ja Dúfam, že sa vám táto minihra páčila a hlavne tie hry, ktoré boli naozaj, že úžasné. Gamer, Hello. nechceš si založiť nejakú službu pána detektíva Gamera? No, možná dneska, dnes, dneska ti to išlo. Ja by som si mal nájsť zase nejakého učiteľa, ktorý ma naučí vraždiť, pretože dnes mi to vôbec nešlo. Neboj A... sa, dneska máš špeciálnu ak tý, akciu, takže ťa môže kľude naučiť. Dobre, nádhera. A tu Kelo, čo, čo si také zaujímavé, Kelo, ty počas dnešných hier zažil? Bol som prvý murder. A... No dobre, priatelia, ja dúfam, že sa vám teda ešte raz táto minihra páčila, tak určite nezabudnite zanechať like, prípadne nejaký pekný komentár, všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku, no a my sa s vami ľúčime a vidíme sa na budúce, majte sa, čaute sa, uuuu. Hello.